Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Vôkol vidím kvietky, včielky, slimáky, aj stromčeky. Tam pod listom zeleným mám svoj domček maličký. Ahoj, ja som Betka. Ktože ma volá? Hurá, dnes sa budeme hrať na snehu. Tralala, hopsasa, tralala, hopsasa. Toto sú snehové vločky, vieš? Ha, sneží a Betka sa teší. Keď padajú snehové vločky, hovoríme, že sneží. A zrazu je nasnežené. Sneh predsa poznáte, nie? Brrr. Je mi zima na ruky. Keď sa chcete hrať na snehu, musíte sa teplo obliecť. Ja mám rukavice a preto sa na snehu môžem hrať. Hurá! Toľko snehu! Sneh sa skladá zo snehových vločiek. Toto je snehová vločka. Snehové vločky padajú z neba, keď je zima. Keď napadne veľa snehových vločiek, vznikne snehová prikrývka. Nič necítim. Keď chytíte snehovú vločku do ruky, roztopí sa a zmizne. A je preč. A teraz si urobíme snehovú guľu. Pozrite sa. Jaj, niečo vám musím ukázať. Tento muž žije na snehu. Volá sa snehuliak. Keď napadne veľa snehu, aj vy si môžete postaviť snehuliaka. Potrebujete veľké snehové gule, nos, niečo na hlavu a metlu, ktorú mu dáte do ruky. Snehuliak, snehuliak, si šteklivý? Čiky, čiky, čiky. Prečo nič nehovoríš? No dobre, nechám ťa. Musím ísť ďalej. Maj sa dobre. Pa, pa. Máme sánky. Sánkovanie je zábavné. Chcete sa so mnou sánkovať? Poďme, priatelia. Toto sú sánky. Sánkovanie je nielen zábava, ale aj športová disciplína, v ktorej vyhráva ten najrýchlejší sánkár. Fíha, to je super. Ale dávajte si pozor, sánkovanie môže byť aj nebezpečné. Viete, kto je najlepší sánkar na svete? Niekto, kto sa sánkuje po celom svete a navštevuje milióny detí. Áno, je to tak. Mikuláš! Mikuláš je najlepší sánkar na svete. Mikuláš! Ahoj! Mikuláš, ja som Betka a som veľmi poslušná, vieš?
Mikuláš žije v krajine, kde je stále zima a je tam veľa, veľa snehu. Žijú tam aj jeho soby. Mikuláš navštevuje veľa, veľa detí. Áno, keď budete dobrí, príde Mikuláš a donesie vám darčeky. To je pre mňa. To je prekrásne. Ďakujem, Mikuláš, mám ťa rada. Teraz vám niečo ukážem. Hurá! Toto sú cencúle. Nie, nie sú na jedenie. Cencúle visia zo strechy. Niektoré sú krátke, iné zas dlhé. Ak budete pod nimi náhodou stáť, dávajte si pozor, môžu byť nebezpečné. Cencúle sú vlastne zamrznutá voda. Najprv sa roztopí sneh a vznikne voda, ktorá opäť zamrzne a tak vytvorí cencúle. Cencúle, cencúle, aké vlastne ste? Nemáte žiadnu chuť. Ste predsa iba voda. Sneh je tiež voda. Pamätáte si, ako sa roztopila snehová vločka? Raz, dva, tri a zmizla. Náš výlet sa čoskoro končí. Dnes sme sa naučili niekoľko vecí o snehu. Videli sme snehovú vločku, snehuliaka, sánky, Mikuláša a cencúle. Poďme, je čas ísť domov. Snežík sa nám chumelí, zimička už prišla. Keď noc bude chladná, spomeň si, priateľ, na mňa. Dovidenia, kamaráti. Uvidíme sa čoskoro. Dobré ranko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Je slniečko guľaté, budú stromy ešte vyššie, a čo hviezdy nad hlavou, budem k nim možno raz bližšie. Dobrú noc.